V čase, keď zima prichádzala, zomrela mladá žena menom Dorota. Bola to bylinkárka, osamelá, tichá a mnohí ju obviňovali, že vie viac než ostatní. Keď ju pochovali, dedinou sa začali diať zvláštne veci. Každú noc zmizla jedna sliepka, dvaja muži dostali horúčku a trepali nezmysly. A deti tvrdili, že niekto v noci stojí pred dverami a šepká ich mená. Najprv si mysleli, že je to len náhoda a divá zver. Ale potom zmizlo dieťa, malá Katarína. O deň neskôr ju našli pri hrobe Doroty. Stála tam bosa, v noci, bez slova. Keď sa jej spýtali, čo tam robila, odpovedala len: Dorota mi povedala, že sa vráti, ale nie sama. Dedinčania sa zdesili. V noci sa zhromaždili s fakľami. Otvorili hrob. Vraj bola tvárou nahor, s očami na poli otvorenými. Vzali ju a podľa ústnych podaní jej odťali hlavu. Hlavu pochovali za dedinou, telo spálili v lese. Katarína nikdy neprehovorila. A o rok neskôr, v ten istý deň, zmizla znova. Tento raz navždy. Odvtedy sa hovorí, že kto zablúdi za dedinu počas dušičiek, môže počuť hlas ženy, ktorá nie je z tohto sveta.